Takže začíname. Ak chceš byť dobrý elektrotechnik a samostatný, tak sa musíš naučiť čítať schémy. Tu sú dve schémy toho istého zapojenia laserového terča. A tu je návrh plošného spoja na tomto univerzálnom plošáku. Toto sú prepoje, toto sú neprepojené spoje. Takže VCC je zdroj. Tu je zdroj inde nakreslený. Napriek tomu tieto dva obrázky sú úplne identické, čo sa týka zapojenia. Takže ideme z tohoto. Pozri sa. Odtiaľ to ide napätie sem. Tu odbočí sem. Ide sem. Odbočí sem. Ide sem. Odbočí sem. Ide sem. Odbočí sem. To znamená, že napätie plus napájace teda ide do jedného bodu, do druhého bodu, do tretieho bodu, do štvrtého bodu. A teraz si pozrieme túto druhú schému. Napájace napätie ide do tohoto bodu, do R1, do osmičky, na to je napájanie toho integráču, prechádza cez tú prepojku, ktorá je nutná, do resetu, to je štvorka, vidíš, tu je štvorka reset, a ide ďalej do R2. Spočítame si body. 1, 2, 3, 4. Aj tu. 1, 2, 3, 4. No teraz si k tomu pozrieme tento plošný spoj a ideme znovu. Plus 5 V. Odbočí sa na tento odpor, na osmičku, cez prepoj, na štvorku a stade na tento odpor. A zase máme 1, 2, 3, 4 body. Úplne všetko je rovnaké. A to je celý zázrak. Vždy si to musíš spočítať. No, za chvíľu pôjde ďalšie video. Len také krátučké, jaká chyba sa môže stať. No dobre, teraz si ukážeme, aké možné chyby sa stávajú. Napríklad v tomto prípade špatne osadená súčiastka, respektíve vyzerá, že je osadená normálne, ale taká maličkosť a nešlo by to. Vy aký vidíte rozdiel medzi týmito dvomi obrázkami? Okrem toho, že ten vľavo je väčší, ten vpravo je trochu menší. Ale zvykajte si na to. Musíme furt improvizovať. Takže nebudem vás namáhať. Zelený odpor v ľavom obrázku je zapojený do mínusu a v pravom obrázku na štivorku. To znamená, pravý obrázok je sem zapojený, ľavý obrázok je napojený na mínus. Správne je toto. Človek to hneď prehliadne pri inštalácii. Treba si na to dávať pozor, spočítať body, kade čo ide, tak ako to bolo v predošlom videu. Zatiaľ čaverlo bela.